Uvoľňovanie protiepidemiologických opatrení potešilo aj športovcov, keďže bola povolená organizácia turnajov. Tento fakt využil boxer Ivan Bartek z novomestského klubu Cerberus, ktorý prijal ponuku zúčastniť sa na podujatí Octagon Underground. 2 týždne dozadu sme dostali ponuku z Octagon Underground, ktorí urobili vlastne súťaž v 4 váhových kategóriách, vo váhovej kategórii 70, 80, 90 a 100 kg, kde rozdelili tieto pyramídy na slovenskú a českú časť a v každej tej pyramíde je niekoľko fighterov v tej váhe, ktorí sa každé 2 týždne zúčastnia zápasov pod týmito ich pravidlami. Sú to vlastne pravidlá tajského boxu, ale v malých MMA rukaviciach, plus sú tam pridané nejaké prvky z MMA, teda a hlavne tie takedowny, hádzanie toho supera, alebo je tam dovolená nejaká páka v stoji, keď sa urobí, dá sa to preniesť na zem, inak sa na zemi nemôže bojovať nejaké len 3 sekundy. Sme už trénovali aj vonku predtým, tak sme to zobrali. V Edison Parku v Bratislave vyzval 6. júna zverenec Rastia Fraňa súpera z Košíc. Zápas vo váhovej kategórii do 100 kg ovládol novomešťan Bartek, ktorý vyprevadil svojho protivníka z Octagon klietky za necelé 2 minúty technickým KO. Ivan mal teraz 6. júna prvý zápas, sa konal v Edison Parku v Bratislave. Mal proti superovi z Košíc, bol to MMA-kár, ktorý sa hlavne venuje aj MMA zápasov. Určite bol menej skúsenejší než Ivan, a čo sa dalo vidieť v zápase, a Ivan vyhral tento zápas v prvom kole TKO. Víťazstvom si Ivan Bartek zabezpečil postup do slovenského finále Octagon Underground a 20. júna zabojuje o účasť na záverečnom podujatí, v ktorom spoznáme československých víťazov. David Cvitač, televízia Pohoda.